Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás pri novom videu z hry NHL 22, v ktorom budeme pokračovať štvrtým partom našej novej sérii MS 2022, v ktorom sa tentokrát postavíme proti Švajčiarsku vo veľmi, aleže veľmi dôležitom zápase. Čiže áno, je to tu, poďme sa rýchlo vrhnúť na štvrtý zápas poradí. A môžeme vidieť, že Švajčiari zatiaľ ani jeden z troch zápasov neprehraví. Čož dúfam, že sa nám podarí zmeniť. A po minulom veľmi sympatickom našom výkone proti najväčšiemu favoritovi našej skupiny v Kanade dokážeme konečne získať plné 3 body. Takže je to tu tým Švajčiarsko v červených farbách, čo znamená, že my sme bielých, čo už nás úplne neprekvapuje, teda nepotešuje. Ale dúfam, že sa to zmení, že už aj bielých dresov sa nám podarí doniesť nejaké body. Najlepšie všetky tri konečne, lebo to je zatiaľ jediná možná. A je to tam, hneď svoje kuružička otvára skóre tohto zápasu. Ani som nestiel dokončiť myšlienku. Proste dúfam, že sa nám konečne podarí získať plné tri bodice zápasu, pretože to je zatiaľ jediná možná varianta, ktorá nás nepostretová na tomto turnaji. A vyzerá, že sme k tomu dosť blízko zatiaľ. Aj keď teda ešte len začiatok, ale to nemení nič na tom, že sme aj tak bližšie k víťazstvu ako Švajčari. Ale v tomto momente to už tak není. Fiala okamžite vyrovnáva. Čiže áno, asi by som mal menej klabosiť a venovať sa sústredeniu na hru. Takže poďme ďalej. A je to tam! Okamžite rúžička znova, 2-1. Tak vyzerá, až ako si vychutnával studenič predošlých dvoch superov, tak týchto si bude vychutnávať práve Adam Rúžička. Zachutilo mu strieľanie gólikov a to nás neskutočne teší. Ale toto už mohlo byť opäť hneď z pleku vyrovnané. A našťastie Alák sa spamätal konečne. A dúfame, že bude predvádzať podobné výkony ako proti Kanade, lebo tam fakt exceloval. Aj napriek tomu, že teda bohužiaľ sme úplne víťazne neodlišili z toho zápasu. Ale dúfam, že nadviaže na tie výkony. Kokos Fejervari to zachránil, našťastie. Bacha pred bránu. Havák zachraňuje, poďme. Aj škoda, keby sa to vrátilo na toho pánika. V tomto zápase aj nemáme kedy oddychovať. Je skutočne dynamický zápas. A Malgin vyrovnáva. 2-2. Tak to vyzerá, že v tomto zápase rozhodne núdza o góly nebude. A som veľmi zvedavý, koľko gólov v konečnom dôsledku padne v tomto zápase. Kokos, to chytil len tak, švajčiarsky brankár. Jedna z dobrých správ proti zápasu s Kanadou je ten, že sa nám darí viac vyhrávať buly. Nádherné spolupracovanie dvoch hráčov Slovenska, po ktorom na nešťastie Puk absolútne netrafil bránu. Aj toto bola nebezpečná situácia. Ale choďte už do faka, super.
Otáča na 3-2. Golom do šatne. Škoda, mali sme opäť dosť slubnú akciu, po ktorej sa stal žiaľavé nemení a musím bohužiaľ povedať, že Havák by mal zabrať, spomenúci na ten predošlý zápas. Aj keď teda strelí v pomere 1-4 pre Švajčiarov, čo už ma dosť prekvapuje, myslel som, že to je tak nejak vyrovnané. Takže na tom aj tak není Havák úplne najhoršie, ale aj tak by mal zabrať, akože. Ale do faka, škoda, že sa to tam tak dosralo. No, oslabovka. Hoďte už do faka. Vantoši ide sedieť. A dúfam, že budeme... že nadviažeme na... predošlé oslabovky. Až na tú úplne poslednú. Čak to, že za toto ide sedieť? Jaroš. Super. Takže 5-3, to sme ešte tuším nehrabí. Takže som zvedavý, ale ja si to radšej nechcem vedieť, ak to dopadne. O, Chara to je skutočne dobré teraz. Vypichol. Krásne som to zobránil s Marinčinom. Pojme, pojme. Už sme v štyroch, takže to pojme už dobojovať do konca. A Tatar sa dostáva dopredu, poďme, poďme, Tatarík! Nie! Prečo? Teraz náš tá šťastie najskutočne opúšťa, to tak vyzerá. Teraz hej. Tyčku sme dokonca dali. Černák skoro. A neverím, že aj my konečne zahráme na tomto turnaj pre silovku. Suter ide setkať. Nehráme túto pre silovku absolútne dobre. Stále sa musíme vracať a dokonca teraz nás ohrozili Švajčiari. Ach jaj. A už je dokonca koniec. Ani raz sme nevystrelili v pre silovke, sa mi tak zdá. Škoda, škoda, Jaroš, gol, situácia. Takže musím uznať, že tí Švajčiari sú prví asi zaslúžene, no. No, 2-4. Zase do šatne, Suter! To už nie je normálne. Z toho po druhej tretine, 2-4. Taha, Vantoši nedal. Ja už neviem. Není teraz s nami tá hra, no. Môže sa aj na hol postaviť. Je toto normálne? Ešte aj trestné. Nebaví ma to už, ty kokos. Neskutočne im nadržiava tá hra. Čo to tak ukazujú? Však trestné ide, nie? To ukazujú, aké len presilovka mohla byť. Oooo, Havák vychytal. Tak to som nečakal popravde. Takže sme ešte stále ako tak v hre, ale no. Pravdu neskutočné, takže. Aha, nikdy to neprejde na tú druhú stranu. Čo zase? Aha, rozbili sme Švajčiara, no tak to je dobré. Berči! Si ide oddychnúť do šatne. Ty kokos! Čo bolo? Švajčiari nás už nepúšťajú absolútne do situácií, do ktorých nás púšťili hneď na začiatku utkania. Úplne sa z toho poučili a vyvarovali. A tak... hrajú s úplne chladnými hlavami. Dokonca už aj boli stále vyhrávajú, takže... A ďalšia oslavovečka. Dokonca tretej tretiny, super. Takže myslím si, že už je spiešatený sú tohto zápasu. Musím povedať, že oproti Kanade hrali ako bohovia.
Niečo je skutočné. By sme skúsili odvolať kámo, aj keď neviem, keď je oslabovka. Asi ne. Ale tak to neskutočne obránil. Tude nič, nič. Ach jaj. Nevadí, 2-4, dúfam, že aspoň udržíme. A bohužiaľ. Tento zápas prehrávame, ale... Švajčiari ho vyhrali neskutočne zaslúžene. To teraz hrali úplne, že najlepšie. A nečudujem sa, že sú ešte stále bez prehry. Bohužiaľ. Si na... Alebo teda po zápase Slovensko-Švajčiarsko konštatovať, že z tohto zápasu odchádzame bez bodu. Čím sa potvrdilo, že biele dresy nevyhrávajú a... Alebo teda nenosia body slovenské a... Že Švajčiari neprehrávajú, no. Takže týmto sa s vami pre toto videjko učím. Dúfam, že ďalšie zápasy to bude už len lepšie a vidíme sa teda pri nejakom ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte a čaute.